Ahojte, priatelia. Ďakujem, že sledujete toto video. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a napísať svoj názor do komentárov. Dnes sa pozrieme na modernizovaný model Škoda Karoq pre rok 2025. Škoda Karoq je kompaktný crossover, ktorý zostáva jedným z bestsellerov značky. V roku 2025 sa model výrazne nezmenil, ale prináša niekoľko vylepšení vo výbave a asistenčných systémoch. Dizajn Karoq ostáva po poslednom facelifte, úzke predné LED svetlomety, maska chladiča s chrómovým rámom, aerodynamické zliatinové disky, striedme, ale moderné línie karosérie. Dizajn pôsobí ako vyvážený mix praktickosti a štýlu bez prehnaných prvkov. Interiér si zachoval výbornú ergonómiu, ktorú si majitelia Škody cenia. Digitálny prístrojový panel, v závislosti od výbavy, multimediálny systém s displejom až 9,2 palca, podpora Android Auto a Apple CarPlay. Pohodlné sedadlá a dostatok priestoru pre vodiča aj pasažierov. Objem kufra patrí medzi najväčšie v triede, až 588 litrov. Dôležitým faktorom je spotreba paliva. Pri benzínových verziách NAPR 1,0 TSI a 1,5 TSI v meste 6,5 minus 7,5 litrov 100 km, mimo mesta približne 5,5 litrov 100 km, kombinovaná spotreba okolo 6,2 litrov 100 km. Ide o reálne dáta z nezávislých testov. Výsledky závisia od štýlu jazdy a zaťaženia. Zhrnutie: Škoda Karoq 2025 je spoľahlivé, komfortné a úsporné kompaktné SUV. Ďakujem, že ste boli so mnou. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a napísať svoj názor do komentárov. Vidíme sa v ďalšom videu.